Vítajte u nového videa. Dneska si ukážeme survival svet. Tak toho zapnem. No tu máme piecku, nejaký vzácny potion z villagerov. Tu máme nejaké drevo, zbrane, jedlo, ešte niečo. Napríklad tu máme železo a také veci drahé. Tu máme ešte nejaké nastavanie domov. Tu máme armor, niečo také zmiešané veci, crafting table máme. Tu máme postiel. Tu tajnú čestku, tu máme čestku, to budem teraz stavať aj nie na tomto videu, na druhom. Tak, vám to tu môžem ukázať. Tu máme nekonečnú vodu. Tu máme farmu na stromy. Tak torčky, nech tu nechodil niekto. Máme toto spraviť dieru. Nech to mohol nejako tu ísť. A teda nech to proste mohol, nech tu neboli tieto listy. Tak. Teraz si môžeme ukázať túto vilu vzadu. Mám aj na ovečky strihanie. Tak, tam máme vilu. Takúto veľkú som ju robil. Tak, môžeme ísť do nej. Tu máme krásne spravené takto čestky. Vnútrajší interiér ešte tu nemám celý. Sklo, tu máme umývadlo na ruky, takú vaňu tu. Potom ideme tu hore, tu máme posteľ, stolček, crafting table a tu máme krásny výhľad. Tak, môžeme ísť dole. Tak. To sa stalo. No a môžeme si ísť zabiť takto iron golem, alebo to si necháme nakoniec. Ešte si môžem vám ukázať, len tam ja ťažím kamene tu. Takto. Vždycky takto. Idem, vyťažím niečo, keď nemám kamene, lebo nechce sa mi pod seba, lebo to je trošku nebezpečné. Tak môžeme si ísť ukázať na hentom kopci, čo je také pekné. Tam mám farmu na ovečky, s týmto ich strihám. Nech som získal vlnu nejakú. Tak, môžeme ísť tu hore. Tak. Máme včielku, a ďalšia. To ani neviem, že sú tu dve. To. Vyšpúvame sa hore. Ovečky už som strihol, ale ja tu nemám. 2, 3, 4 sú tu. A tie so sršťou máme takto pekne spravené. Tu mám takú farmu pre obilie, toto. Ja idem trošku nakrmiť. Rýchlo. Vyrastú pekne. Tak. Nakrmíme ich spolu. Bum, bum. Aha, tam máme nejakého villagera. Bum. No, nevadí. Tak, postriháme všetky. Nechcem nezabíjať, to je zbytočné, potom mám z toho 6 až z 3, 6.
vlny, takto. Máme ešte tiež ťaženie na kamene. A mám také len, jak som tu proste niečo mal. Tak, tu môžeme ísť dole. Tu mám posteľ, tajný bunker, čestka. Tu mám ešte crafting table. Môžeme tu ísť. Plánujem inak spraviť nether portal, alebo nether portal. I pôjdem niekedy spraviť v nejakom videu. Ešte vám môžem ukázať most, ktorý tu mám skoro taký nový. Tak môžeme si ukázať. Takto si vlnu tam dám. A ďalšia jaskyňa. To si môžem dať na mojej mape tu v realite. Môžem si to tu zaznačiť, lebo ja si kreslím celý tento môj svet tu. Tak, keď ideme tu dozadu, som vám to ešte mohol ukázať, lebo hen tam boli tie stromy. Mám teraz nový mikrofón, lebo nemal som mikrofón takýto. Môžem vám to tu dať na fotku teraz. Tak, vidíte tento môj mikrofón a tu môžeme si ukázať most. Takto môžeme prejsť. Tak, máme ešte spravené schodíky. Keby som chcel nejak takto tu vyliesť, toto vyzerá krásne. Potom, tu keď ideme dozadu, tak tu máme lávu potom, ale sa nechcem stratiť jak minule. Som sa stratil, potom som nevedel čo robiť. To potom mi napíšte do videa, čo mám robiť, keď sa proste zomrem. A ja nikdy neviem, čo potom spraviť, keď zomrem alebo tak, že proste čo mám také robiť, že lebo nikdy sa mi to neuloží a ja musím stále klikať na hentú posteľ, že či nejak zosúradiť sa to nedá spraviť. Neviem, prosím, napíšte mi to do komentáru. No, tak, môžeme si tu ukázať tento domček. No, to som vlastne ukázoval. No, vlastne dajte mi teraz odber aj like, nech sme sa blížili ku 10 odberateľom. A teraz ideme zabiť tu Iron Golema. Tak, tu je. Ja som už dlho nezabíjal Iron Golema docela. Ešte to viem. Sakra, už sa mi rozbil meč. Dobre. Tak teraz si ho chcem dať len na železo, lebo potrebujem proste železo, tak. Budem klikať teraz myškou, tak. Ja sa musím nájsť. Tak. Bum. Tak. Bum. Takto. Môžeme tu ísť do mojho domčeku a tam už spravíme to. Takto spravíme pekne si helmu. Ja vlastne takto si spravíme butičky z toho, ktoré si asi aj nadsadím. Som bol tak chránený. Ja som to zvládol normálne bez štíta. Tak, dneska to je koniec videa. Tak, dovidenia.